nahrávam. Nie, Kermit, ty tam nie si oni, ja chcem veľa nahrať. My to aj tak vymažeme, lebo ja už malú pamäť. Na čo by mi to tak bolo? Twitter, Facebook, YouTube. Neviem sa dávať do mobilu. Jo, môj to mobilu do toho. A ty tam nie si, možno. Je tu naša... Vydaj iba celú pusturič. Už nie. Takže ideme moderovať? Pri veľkej... Teraz som odsekla. To si vidia, že boli takí sprejery a také počúvam. noci, vieš, mali. No, že taký, že išli sprejovať, neviem, že taký a išli strikať na stenu a jemu to oproti od toho, čo mi to streklo. On takto stál a išiel hodiť a to jebol do steny. Veď tu nič nevidno, raz čo s Adamom sú blízko. Kubo som hlavu odsekla, nevadí. Strhal nám! Kde je tu? Aha, raz čo zakrýval. Dobre, stopni to a pozrime si to. Ešte nie. Nemá chyba, ako po Doriči.